Pozdravím vás, priatelia. Práve sa nachádzam v Senci, vo veľmi obľúbenej a vyhľadávanej rodinnej lokalite a mám tu pre vás ponuku jedinečného rodinného domu, ktorý spĺňa všetko, čo moderná rodina potrebuje. Nech sa páči, pozývam vás dnu. Rodinný dom disponuje 5 izbami, 2 kúpeľňami, garážou a nádhernou slnečnou záhradou o výmere viac ako 700 m². Ak hľadáte domov, ktorý má dušu, tak ste ho práve našli. Moje meno je Diana Kurčinová a už teraz sa na vás teším na obhliadke.